Čaute, dneska tu na mojom novom videi ideme hrať Roblox. Čakajte na chvíľu. Chvíľu polízem. Máme tu hru o chobotnici, proste všetko cute. Red light, green light. Tak, teraz by ste mali lepšie vidieť, tak. No, teraz by ste mali lepšie vidieť. Čo teraz mám robiť? Povedzte, čo tu mám robiť? Play proste. Jasné, že dáme play, prečo nie? Bude prehrať red light, green light? Nedám. Dobre, nekukumakuj tu mi teraz. Pomeň rovno do toho, nie? Smile. Nie, logika, prečo nie? Mali by ste vidieť, no, perfektne vidíte. Dobre, no ideme. Čak 3 metry ona môže mať aj. To kto je? Jaká Sigma Boy 1? Však s ňou som už hral. Raz. Čakáme ľudí. Čakáme ľudí, že by mohli prejsť. Takže čakáme. Skočíme. Čaute. Tuto nemám zapojené. Hej. Čakajte, na chvíľu pauzu dám. Dobre, na chvíľu som musel dať pauzu iba, lebo... Waiting to project. No, môžeme waiting to project. No, takže mali by ste vidieť, dobre, som dal, no. A ideme to waiting to project. No, teraz zajdeme. Prečo pomaly, ja som rýchlo bežal. Ale bež rýchlo mi to, lebo ťa zbijem. Čo som... Dobre, môžeme ísť. Ja bežím. Aha, takže pomocou týmto bežím. Hello. No, ideme hrať red light, green light. Red light, green light. Sezon 2, morning, green light, stop, dark, red light. Ja toto viem. Lebo ja som to kúkal. Tretiu sezónu, tak... Nejme šizakane. Poďme. Red light, green light, no povedz green light. A však už je to otvorené, takže povedz green light iba. Green light. Green light. Poď. Či pias to nedá. Red light. Pesnička tam ide. Dilino ma popol. Doli do tupy tam. To the moon. Fly me to the moon and let me try to on the floor. Čo? A však nepovedal. Či povedal red light? Nevšimol som si toho, nevadí, stáva sa. Z toho nevšimol. Ideme hrať ďalšiu minihru. Budeme hrať proste, že minihry. Tu je môj nick, keby dačom. Tak, tu je hore môj nick, keby dačom.
Ideme hrať takú minihru. Budeme hrať asi čo, neviem. Round 6. Poďme hrať toto. Season 3, Round 6, Squid Game. Potom by sme išli hrať ešte na čo, ale neviem ešte na čo. Ešte uvidíme. Budú tu 5 minihier. Prvá, druhá, tretia, štvrtá. Ešte nás čakajú 3 minihry. 3. Fly me to the moon and let me... Kebyže som počul, že bolo Red Light, ale som sa nevolal. Ne, ja som nepočul. Ty kokšo, to je dobre. Ty, jaká animačka, vidíte tú animáciu? Vidíte tú animáciu? Ty pánenko, jaká animácia. Mi dal po pičisku. No to neslabátna mi dávať po pičisku. No tak toto som veľa zlý, neho som dosť nasraný, neho. No, dostane po dupe, dostane. Dostaneš po dupe. No. Mi dal do Squid Game kartičku. Mi dal kartičku do Squid Game. Ty pánenko. 6. round. Fly me to the moon. Dobre. Nie, dám X-ko, takoj X-ko dám. To čo je? Zostaň po vajcoch. Za chvíľu ide 56, to je fajn. No ešte musíme čakať 50 sekúnd, takže to rýchlo pre vás behne, pre mňa dlho. Rýchlo pre vás behne, jak lusknem. A už proste hráme. Fly me to the moon and let me sail among the sky. No vlastne... Zavri dvere. Čo robíš? Akože mi povedz, prečo mi to nejde. 6, round 6. No. Ora. No, ideme. Ora. Koľko? Ja som 420, ja sme tu 45 hráči. Ja som 420. Čau. Jaká animácia. Nie, ty nemám. Čo? Jaká animácia. Celou sesiu. To nepočuť. Hej, to nepočuť. Ale jaká animačka. Ideme sa odfotiť. Poďme rýchlo, utekajme sa fotiť. Fotiť. Ja chcem smile. Face. Poker face. Nejde to. Ide to. Animácia. Čau. Animácia. Smile. Yeah. Ty, jak 420 som vysul. Čau. Ja som frajer, ty kokšu. Gamey štanci mi dám. Ty, jak animácia normálne. No, to takú animačku je, dobré. Round 6. Kokomatovici piastní da kamida. Jak sa to rozopína, ty kokšo, to je pekné. To otvára. Kokomatovici piastní da kamida. Moon, and let me cry on the sky. No, Poďte, po Vaneska prišla.
O, koci, pijas tam nie da. Sprint. Normálne sprintovať môžeš? Ečkom tako pušnem. Nedá. To som pušnul, nepošnul som. Tak to pušnul takoho. To je taký zlý hráč. Nie. Ja ťa pušnem, bo si dilino. Dilino jeden. Koľko mám ešte? Koľko Robuxu? Ja už nemám teda. Zás ma takto púšol, no super, môžem ísť smooth. Let me cry on the sky. Nevadí, ideme hrať ďalšiu novú hru. Ideme hrať tretiu minihru. Potom budú chýbať iba dve hry. Fly me to the moon. Poďme hrať toto, ja neviem čo to je, ja idem to prvýkrát hrať. A čo fajn bude, toto proste zahrám, tu nie? Tak proste smola. Fly me to the moon. Fly me on the sky. To čo je? Nám play, let's go play. No, play. To je geometrii, to je normálny. Počkej, čo? Počkej, to mám akože Aha, to mám skákať. Aha, s týmto skáčem. Nevadí. Blap du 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 Oh, blap du blap du blap du blap du Oh, blap du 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 blap. A vyhral som celé. To som akože celé vyhral, hej? To akože mám 25. 10 z 10. No teraz ideme ďalšie zahrať. Tu musím mať 25. Aha. Už to chápem. Hej. Nevadí. Ideme na ďalšiu minihru. Potom mám zahrať. Nebaví. Ideme na ďalšiu minihru. Ideme na štvrtú minihru. Potom ideme na piatú. Ja neviem, akú hru si zahrám. Možno budú tu aj viaci. Ideme na Jump Rope Squid Game Season 3. Tok, tu kúžimníka. Čo? Aha. Čo? Však mi to seklo. To čo tu mám všetko? Neviem, dajke. Fly me to the moon and let me cry on the sky.
Flap to flap to. Aspoň prídete na návštevu. Aspoň prídete na návštevu, zajtra Jožko bude doma. Nie. Let me cry. Čo? Let me cry. 톡 오십니까? 고마입니다. 들어오세요. Jak sa dalo, máme presne pred týmto tu. Sebo, zajtra príde Rudko a pri nás spí. Si bere veci. Koľko dní? Si aj bere veci. Koľko? Jeden, dobre. Let me cry. To čo je? Let me cry. Ja som to hral. Let me cry. Prečo mi to tak nedáva, ja by si... Let me cry. Povedz mi, prečo mi to tak dávaš. Ideme si to zahrať ešte raz. Potom už to nejdeme hrať. Poďme ešte tak, dáme 6 minihier. Let me cry. Ale, no tak dobre, ideme si dať 6. minihru. Počkaj, čo? 5. minihru, ale možno dáme 6. Alebo aj 7. Uvidím, ktoré sa mi to páči. Dáme... počkaj, nie, let me cry, dáme toto, tak. Still a brain rot, yes. No, Magna. Mango. Okrátne brain rot, tak máme zatiaľ jedného nubíny pizzaniny, alebo nemám žiadneho iného. A dáme si trick, track, bere, bam. Aha, ja ho nemôžem, a koľko mám? A dáme si to, a dostaj. Berry, carry, picus, baricus, bicus, ticus, baricus. 4, 3, 2, 1. Popper krvá. Buď bober. Tak, ideme berry, bicus, dicus, berry, bicus, dicus. Máme 400. Ty teraz uvidíš, taký let me cry uvidíš, taký dostaneš let me cry, dostaneš. Chceš dostať? Let me cry. Let me cry. Čo sa bojíš? Sa? Si dostaň. 450, nubiny písniny, daj mi toho tu, on musí jednak, toho môžem. Stoj. Nezoberete mi lebo ja vám zoberiem, dajte ti tak policii, že brik, prak, bere, bam. Tak si zoberiem, tu patrí, ale nie. Moje peniažky. Moje. Berry, bicus, berry, dicus. Let me cry. Koľko ty stojíš? Ja mám 5. Juky, vieš, že som tu mal svoj pár. Krokodilo, bombardilo, tak hovor, let me cry. Tak by som ukradol. Tu mám Godzilla, mananina. Ukradnem Godzilliny, mananini. Sú pokaka. 4, 3, 2, 1. Let me cry. Poď. Ečko. Let me cry. Oh, let me cry. Idem hned. Livujeme, dávame ďalšiu rum. Dáme, jakú by sme dali. Dáme 6.
A ta ty šiesta, ale je ta jaká najzemnejšia strana. Dede. Sa mi zdá, že hralo RDR-ko. Lemikra. Lemikra. A tak tu tam taram tara. I ty ľúbiš to. Lemikra. No. To keľu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 18. Lemikra. Ako sa páči vám môj nový mikrofón? Chcete si nový? Ideme, Lemikra. Máme tu 20, neviem koľko, neviem. 17, 16, čo počítam, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aha. Nechcel som to povedať. Nevadí. Lemikra. To bude posledná hra. Posledná hra to budem. Lemikra. Sa pusra. Hej. A vieš, že sa to tako... Tak čabala. Ty jaký Lemikra si, vieš o tom, že si Lemikra? Camila a Lemikra. There must be Lemikra, the world's first experiment and I make sign 1 minute for... A ty понятно, я понятно рассказываю. A ja som tam. Nie. Ja nie. Nie, tam bol som ja. Nie. Ja som kde? Ja som tu. Ja som asi tu. Nebudem to ja. No, Lemikra. Ja som asi toto. Ja neviem asi. Stoj. Brabro. Lololanglonga. Lolangonga. Čo som musel? Pip. Ja tam skačem za to, Pip. A vybuchne. 3, 2, 1. Prečo to ukazuje 1, 2, 3, 4, 5, 6 mŕtvy? Kto ide za chvíľu? Nekúkaj tak na mňa, buď nekúkaj. Čo? Aha, jaká challenge bude? Bomba. Šimon. Povedz ešte Šimon. Dropper. Jaký sekunda? 2 sekund. 30 sekúnd máme na to, hej, to oberu, tak ja to nebudem. No, Lukáš, kto to bude robiť? Ja nie. Prečo mám to ja na hlave? No, ja to budem, Lemikra, ja znám, že to budem ja. Ale to nie som ja. Prečo to mám na hlave? Ale to... Traja majú. Čo?
A čo tu máme robiť? Prečo tu tancujeme? Disco party. Not me, please. No, not me, please. Ja napíšem im, že... Ja nie... Nie. Polsko... RIP. Red light, green light, Mr. Full, Linket. Tak to sa obesím, no. Či, kokšu, ja neprosím. Ja nie. Last Gast? On tu čo robí? Lian Blanco, on bude mŕtvy, to vidno. A čo, ešte dvajáš? Ešte dvaja, teraz ja, ne? No jasne, teraz ja, nie? Teraz ja, nie? Ja nie. Ja kde som? Ja sa nevidím. To je bielý flatný. Prečo tu je Lemigral? Prečo ho ťahajú za reťaz? Ja neviem, to je jedno. Nová challenge bude Simon. Dá dropper, no jasné. Dobre, ser na dropper. Dobre. Akt? Ty kokšu, nehovor. No, ukáž tu Lemigral. Dobre, že tam nie som. Mariana. Bude padať, ne? Máme sa okúpať. Tu máme hore, koľko pam, pararam, pam. Pulse not me, bro. No, ona smalu proste, bro. Tam, dararam, tarararam, tam. O, je mŕtva. Vypribej sa. Čo zomrel? Bezvládne zomrel, hej? But you happy love. Skúsim ma ukrižovať, tak ťa ukrižujem. Že budeš spôsob. I'm so sorry, I feel so hard. Ja znám, že to je hard. Revive? To má revive. Red light, green light. Duel. Random excuse TTM, favorites. Murder, mystery, rival, showdown. Time bomb. Mascara. Čo? Ja som povedal maskara, čo? Masaker. Number, číslo v súbie will be will to excuse me. Masaker bude, či pána, toto chcem vidieť. Haha, French. Oni sa tu tancujú, že tam, masaker bude. Koľko ľudí majú byť na masakri? Opovážiť vyťahnuť číslo 10. 1. 7 ľudí, no 10 ľudí, hej? No tak to je masaker. No jasné. Ja tu tancujem. Som vidieť, jak vybuchnem. Pum. Jej, to je pekné. Vybuchol som. Tak to doví. Dobre, končím sa s vami, tak čauce.